Tentokrát ste si to vymenili však. Väčšinou chodí pán Omer k vám. Tentokrát som chcel prísť ja. Aj keď to tak nevyzerá, ale Omer veľmi rád hostí blízkych. To áno, tých, ktorých si váži. Ako sa máva? Je v poriadku, nevieš? Neviem to posúdiť, pán Sadri. Tak dlho už spolupracujeme a stále ho neviem prečítať. Ako by som... Je tak trochu tajnostkár. Ako by sa pred druhými neustále ukrýval. No, nie je jednoduché pochopiť Omera, je zložitý. V poslednom čase je veľmi zádumčivý, aj keď už je taký dlho, ale... Viem veľmi dobre, čo ho trápi a ťaží, ale... Čo s tým narobím? Nevieme robiť zázraky, aby sme všetko vyriešili. Vyriešime to, pane, vyriešime. Ani žiadnu čarovnú paličku nám nebude treba. Keď príde ten správny čas, vyrieši sa to. Vraví, že je tam nádej? Na zázraky nikdy nie je neskoro, pán Sadri. To dúfam. Áno, Is? Poď, pôjdeme spolu na obed. A čo zajtra? Príde ku mne Sadri. To fakt? Ako myslíš, tak teda zajtra. Zajtra ti zavolám. Dobre, maj sa. Vítaj, majster Sadri. Máme naozaj málo času. Návrhy nám trvali trochu dlhšie, opravy a tak. Trochu meškáme. Ale tieto kresby nie sú tvoje, Omer. Je v nich aj kúsok teba, ale aj dotyk niekoho iného, ako by ťa niekto doplňoval. Defne. Robili sme to spolu. Jasné. Kto iný by ťa nahovoril, aby si s ním sadol za jeden stôl? Takže začala navrhovať? Áno. Takže stal sa z vás tým a pracujete spolu? To nie. Nedokážeme to. Keď sa pozerám na tie kresby, tak sa mi to nezdá. Dobre, chlapče, nemusíš sa kvôli tomu tak trápiť. Ak sa ti zdôverím, pomôžeš mi to vyriešiť. Jasné, že pomôžem. A nehovor tak. Je tu niekto. Ja som sa zamiloval. Ani neviem ako. Konečne si našiel niekoho. Ale nie, majster. Nedokážem ani prísť, ani odísť. Je to nekonečný príbeh. Netráp sa, aj ty to napokon dokážeš. Pozri, ak človek ostáva dlho sám, napokon si nájde niekoho na veky. Haló? Jasmin, idem práve okolo tvojho domu. Môžem sa zastaviť? Dobre, teda zastav sa, ak chceš. Ako chceš. No ak nechceš, nemusíš. Je to jedno. Zastav sa. Zastavíš sa? Dobre, uvidíme sa. Vidíme sa. Čo mu to napadlo? Bože môj, čo si oblečiem? Toto môže byť také domáce oblečenie. Dobre. Akože je mi to jedno. Ale môže byť toto moje domáce oblečenie? Toto domáce oblečenie? Ach, Bože! To nemyslíš vážne? Bol to darček.
Zor olsa da aldırmam. Bundan sonra artık hayat la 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 la. Dobrý večer, prišiel som ti zablahoželať k novému... Zavítal som... Jasmin, čo je toto? A čo je na tom? Práve som sa prezliekala a nevedela som sa rozhodnúť. Poď. Aj ja som teraz nerozhodný, mám vojsť či nie? Poď. Prišla som. To vidím. Vítaj. Práve tu bol majster Sadri. Kiež by som ho stretla. Bohužiaľ. Môžem si sem zložiť veci? Jasné, môžeš. Ja len nechcem, aby si myslel, že len čo prídem, ti tu robím neporiadok. Zanesiem si ich do svojej izby. Do izby. Dáš si čaj? Teda, ty... čaj? Vravel som, že tu bol Sadri, tak preto. Dobre, dám si. Tak poď. A kde budem spať ja? Pripravil som pre teba moju spálňu. Takže kvôli mne si prišiel o svoju posteľ. Žiadny problém. Ale ja chodievam niekedy v noci jesť. Môžeš, mne to nevadí. No ale ty máš predsa veľmi ľahký spánok. No a ja som dosť nešikovná. Nebude ťa to rušiť? Ale prosím ťa, nebude. Táto hudba hrá u teba doma stále. Nikdy ju nevypínaš. Ak ti vadí, vypnem ju. Nie. Je veľmi pekná. Mám rada takúto hudbu. Rossini však. Schubert. Ale bola som blízko. Áno. Kam ideš? Do pracovne. Opa! Vezmeme hore tvoje veci? Dobre, vezmime. Počkaj, neblázni, nechaj to. Ja to vezmem. Dobre. Naozaj budem spať tu? No, ak nechceš, tak... Nie. Dobre. Tak fajn, izba je tvoja. Môžeš si to tu upraviť, ako chceš. Ale čo moje veci? Kam si ich mám dať? Aha. Krémy, hrebene, žehlička na vlasy. Rozumiem. Keď človek začne bývať s niekým iným, musí mu prenechať nejaké svoje miesto. Je to ťažké. Ale neboj sa, ja nie som neporiadna. Nájdem spôsob, ako to zvládneme. Dobre. Hej, čo toto? Toto presunieme na druhú stranu. Ty budeš používať tú stranu a ja moje krémy dám sem. Dohodnutý. Dobre.
A ešte nenašla som miesto, kam si dám svoje uteráky, ale niečo vymyslím. Áno, určite. Dobre. Ešte, Čo? ak je niečo, čo ti vadí, tak mi to povedz. Nie, nič mi nevadí, v poriadku. Tak dobre, poď. Tak, toto som rozdelila takto. Vyzerá to, ako keby si sa tu musel kvôli mne tlačiť. Veď tento dom si chystal len pre jedného. Ale zmestila si sa, je tak? Zmestila. Dobre. Vyzerá to dobre. Veci, ktoré používame najčastejšie, ukladám sem na spodnú poličku. Tieto poháre, riad na denné použitie, šálky a tak všetko bude tu. Dobre. Ja mám takú zlú vlastnosť. Nechávam skrinky otvorené, takže si budeš musieť zvyknúť tie dvierky za mnou zatvárať. Vravíš, mám si zvyknúť? Dobre. Áno, to som ja. Čo narobím? A ešte jedna vec. Keď nám napadne niečo, čo treba kúpiť, napíšeme to sem a potom, keď pôjdeme nakupovať, bude to jednoduchšie. Teraz sem napíšem, čo chýba. Čo je to? Áno. Spravme to takto. Napíšeme to sem, aby sme náhodou nezabudli. Dobre. A ešte jedno základné pravidlo. Jedlo sa jedáva vždy spoločne. Myslím, že je to správne. Dobre. A nebudeme sa nahnevaní zatvárať do izieb. A ja som predsa človek a ja môžem byť nahnevaná, ale potrebujem sa porozprávať. Myslím, že by sme mali byť otvorení. Rozumiem, Devna. Vždy budeme všetko zdieľať. O to ide. Dobre, pozrieme si film? Naozaj? Aký film? To ešte neviem. Tak poďme. Dobrý večer. Prečo si prišiel? Kvôli Galo. Nič ti nepoviem. Ale Jasmín, čo je na tom, ak mi to povieš? No tak pozri sa na mňa. Som si istý, že by si ju tu hostila ako kráľovnú. No tak prosím, pozvi aj mňa. To nie. Prečo by som mala? A ty mi teda povedz, prečo idete do Milána? Áno, Sinan, prečo idete do Milána? Čo tam je? O čo vám ide? No, nie, to ti teda nepoviem. Ale Jasmín, veď Galo sa aj tak veľmi nepáčia naše návrhy v Pasionise. Povedz mi to, aspoň mi povedz, kedy má prísť. Len sa s ňou pokúsim porozprávať, aby sa mi zlepšila taliančina. Už ju zabúdam. Určite ju zvedieš k sebe. Pomotáš jej hlavu a ona ti nebude môcť povedať nie. Wow. Navyše, ani mi nechceš povedať, prečo idete do Milána. Tak čo budem z toho mať? Prečo by som to robila? Lebo ma máš rada. Aha. A ako si na to prišiel, že ťa mám rada? Ty sama si mi to povedala. To nie, také niečo by som v živote nepovedala. Povedala Jasmín. Milujem ťa, Sinan. No? To je iné. Určite nám vychladli kávy. Boli ešte teplé, ale... Bože môj. Pronto? Sono io. Sì. Tu dici così? Non c'è un altro modo? Questo non va bene. Sì, la vostra decisione. Sì. Addio. Čo je? Ja už musím ísť, Jasmín. Sinan, Idem a potom sa porozprávame. Sinan, čo sa ti stalo?
Oho, zbalila si aj kufor. Ideme hneď? Ha. Veľmi vtipné. Mám tam domáce oblečenie. Keď pôjdem domov, tak sa prezlečiem. Ak ma prichytia, tak nech je to v teplákoch. Bola som sa prejsť. Takže prejsť. Utekám z domu celý svoj život. A u starého otca sú prísne pravidlá. No tak, čo ti je? Počkaj, ukáž mi oči. Pozri sa na mňa. Ty si plakala? Môj život je veľmi zamotaný. Som nahnevaná. A chcela si sa o tom porozprávať so mnou, áno? Hej, ty si... Nenamýšľaj si hneď. Len som si chcela s niekým pokecať. Poďme. Počkaj, toto tu nechám. A môžeme ísť. Počkaj, zbláznil si sa, kam ideme? Pýcha a predsudok? To nie, dnes na to nemám náladu. A čo si pozrieme? Barton Fink, bratia Coenovci. Dobre, pozrime si. Pustím to. A to je kto? Odkiaľ je ten chlap? To je sused. Ale čo tam robí? To len tak prišiel? Prečo z tých stien tak tečie, čo? To je voda? Ako tam môže byť tak vlhko? Tá budova, to je akoby vnútro Bartonovej hlavy, rozumieš? Aha. A tie topánky? No, po anglicky, ak si v niekoho topánkach, znamená to byť na jeho mieste. Metafora. Rozumiem. Tak. Nerozumiem. Vôbec tomu nerozumiem. Určite si teraz myslíš, že som hlúpa. Ale nie, prečo by som si to myslel? Žartujem, ak ťa to nebaví, vypnem to. Nie, nevypínaj. Budem to pozerať. Chcem, aby sa mi to páčilo. Chcem to doslova hltať. Všetko, čo máš rád ty, chcem aj ja pochopiť a mať to rada. Prečo si to vypol? Idem radšej do pracovne. Prečo? Čo sa stalo? Rozptýľuješ ma. Tie tvoje milé reči. Keď sa k tebe priblížim, ja neviem. Ale čo mám robiť? Taká som. S tým nič nenarobím. Áno, braček. Jasné, poď, som doma. Vezmi si to. Ďakujem. Nie je za čo. Amen. Podľa teba je to tu o tomto čase bezpečné? Aha, ale utekať z domu sa nebojíš. Čo som povedala? Ale nič, nehnevaj sa. Navyše žena o tomto čase môže chodiť von. Nemala by sa báť. Tak poď. Prečo sme sem prišli? Toto je moje okno. Ako to? Toto miesto mi pomáha pozerať sa na všetko cez veľký rám. Keď sem prídem, všetko, čo ma hnevá, mi príde ako maličkosť a hlúposť. Chcem, aby si to skúsila aj ty. Ale moje problémy nie sú maličkosti. Som veľmi nahnevaná a neviem sa upokojiť. A nechceš mi o nich povedať? Vieš, aké to je, keď ti neveria ani tvoji najbližší? Zo všetkého, čo poviem, od každého môjho kroku očakávajú len to najhoršie. Ale to najhoršie je to, čo majú v hlave oni. Snažila si sa dokázať im opak? Snažila. Pokúšala som sa im vysvetliť, aké čisté sú moje city. Že všetko, čo hovorím, hovorím z hĺbky svojho srdca. A čo sa stalo potom? Potom zvážili všetky negatívne predpoklady a dospeli k záveru. Správajú sa tak, ako by som bola ja tá, ktorá im do života prináša všetko zlé. A neprinášaš? Ešte nie.
Ale keď to naozaj tak veľmi chcú, tak nech to teda majú. Lebo pokiaľ nemajú pravdu, nie sú spokojní. A čo chceš teda spraviť? Neviem. Ešte nemám plán. Ale budem mať. Premyslím si to. Dobre, no už sa nemrač. Nedá sa mi usmievať. A nepomohlo by ti, keby som ťa znovu poboskal? Hodím ťa do tej vody. Dobre, nenevaj sa. Všetko bude dobre. Daphne. Ako sa máš? Dobre, pán Sinan, a vy? Sinan? Ako to vyzeráš? Ide o firmu, ktorá odkupuje Biagino. Signor Maro volal mi. Aha, dobre. Daphne, bude lepšie, ak to nebudeš počuť. Môžeš nás nechať o samote? Dobre, v poriadku. Vďaka. Poď. Čo povedal? Povedal, aby sme zbytočne nechodili. Nebudú s nami spolupracovať. Budú spolupracovať s jednou z firiem z ich dcérskych spoločností. Čo budeme robiť, Omer? Biagino bol náš najväčší zákazník. Upokoj sa, premyslíme si to. O čom budeme premýšľať, Omer? Sinan, povedal som pokoj. Pokoj? Ako mám byť pokojný? My končíme, je po nás, skrachujeme. Len počkaj, vydrž. Omer. Čo presne povedal? Čo mal povedať? Povedal, že je koniec, že nebudú spolupracovať. No dobre, ale máme predsa zmluvu, nie? Takže jarnú kolekciu od nás musia kúpiť. Áno, 4 mesiace. Máme posledné 4 mesiace a potom je koniec. Pozri, čo sa nám stalo. Celú výrobnú linku sme nastavili podľa Biaginových požiadaviek. Veľká investícia. Nie je možnosť, ako by sme ich presvedčili. Čo ja viem, možno chcú, aby sme znížili ceny, ja neviem. Nie. Potom, ako som s ním hovoril, som zavolal Biaginovi, že by sa mal prihovoriť alebo niečo. No a? No nie. Nech znížime ceny akokoľvek, aj tak kvôli doprave je v cene veľký skok. Počkaj, nájdeme spôsob, ako sa udržať na nohách. Premyslíme to. Mali sme nejaké objednávky, do ktorých sme sa nechceli púšťať. Čo keby sme sa im ozvali? To určite nie. Tí nás zničia, ani nebudeme vedieť. Tak čo teda spravíme? Budeme čakať, kým naša firma skrachuje? Tak sa upokojíš, Neupokojím sa, Omer, nedokážem sa upokojiť a tento tvoj pokoj ma privádza k šialenstvu. To je strašné. Čo urobím? Už choď. Ráno sa porozprávame. Dávaj si pozor. Dobre. No teda. V poriadku. Ďakujem, že si mi dal vedieť. Haló, Jasemín? Idem k tebe. No tak, neblázni. Tak poď von. O 15 minút ťa budem čakať v launchi. Si v poriadku? Nie som. Chceš mi o tom povedať? Asi si sa dozvedel zlú správu. Niečo také. Chceš niečo na pitie? Mohlo by ťa to upokojiť. Daphne, ja som pokojný. Naozaj, ďakujem. Nič v živote nie je také
ako to na prvý pohľad vyzerá. Vyrieši sa to. Vyrieši. Ak by si chcel ostať sám, tak Nie, to netreba. A ja idem do svojej pracovne. dobre. Tak veľmi ťa to trápiť nemusí, veď. Napokon krachuje predsa Pasionis, nie Sherry. Mohol by si prestať, Denis. Tak dlho som v Passionise pracovala. Nepriznáš si, že ti je to ľúto kvôli tvojmu drahému. Čo? Videl som, ako ste sa dnes na seba pozerali. Aj keď už od začiatku si mala pre syna na slabosť, ale... Priezvisko Iplikčiová bolo výhodnejšie. Trochu si zamotala život. Čo to tu táraš? A čo myslíš tým, že som mala na syna na od začiatku slabosť? Môžem ti niečo povedať? Tá vaša skupina, ty, Omer, Sinan a tak, neskutočne sa mi páčite. Myslíte si, že si to nikto nevšimol? Keď ťa Sinan zavolal do Passionisu, okamžite si letela z tranby za ním. Ja? Nie, ja. To, ako si prezerala Sinanové reportáže, ako si sa vo firme vypytovala, čo robí, kam išiel a podobne. Nič také som nerobila. To je jedno. Týchto babských chlebiet mám dosť. Je to jasné. Passionis krachuje. Premeň to na príležitosť. Hneď. Čo čakáš, že spravím? Ty vieš lepšie ako ja, čo máš robiť, Yasemin. Keďže teraz stratili Biagina, zvyšok môžeš pozbierať ty. Passionis to bez neho nezvládne. Prajem ti pekný večer. Sinan, láska moja, zlatičko. Ty si nespal? Nie. To nie je dobré. Ako budeš zajtra pracovať? A ty čo, ty sa necítiš dobre? Nie, cítim sa celkom dobre. Dostala som chuť na niečo sladké. Je to až také zlé. To je. Asi ti príde hlúpe, čo ti poviem, ale naozaj všetko prejde. Pozerám sa na to, čo som prežila. Keď som si už povedala, že sa nepozbieram, že je koniec, tak nebol. Keď odišla moja mama, keď som nemohla študovať, keď som pochopila, že zo mňa nebude dizajnérka. Ty si mala ísť študovať dizajn? Dostala som sa na školu dokonca ako prvá. Ale potrebovali sme peniaze. Musela som pracovať. Bolo mi to ľúto, a to veľmi, ale keď nad tým premýšľam, ak by sa to nestalo, možno by som teraz nebola tu. Moja starka vždy vravieva, všetko zlé je na niečo dobré. Najskôr som sa na ňu za to veľmi hnevala, ale mala pravdu. Všetko, čo v živote zažívame, má svoju podstatu. Možno tieto problémy sú cena za to, že v budúcnosti budeš šťastný. Možno to ani za to nestojí. Takže netráp sa. Choď si ľahnuť. Zajtra ideme do práce. A ty?
Ešte chvíľu zostanem. Dobrú noc. Dobrú noc. Muhtemel aşk için açtım bendimi. Yolculuk nereye? Dinlemeden kendimi. Muhtemelen aşk bir anda çocuk oldum, saklandı kederlerim, yumdum gözlerimi, sana açtım kendimi. Muhtemelen aşk. Muhtemel aşk için virane oldum. Bir anı aşk ömrüme divane oldum. Muhtemel aşk için virane oldum. Aman aman bir anı aşk ömrüme divane oldum. Muhtemelen aşk. Hiç canım acımadan aşık oldum sandım. Dikenlerin üstünde bir tebessüm yüzümde. Muhtemelen aşk. Muhtemel aşk için virane oldum. Bir anı aşk ömrüme divane oldum. Muhtemel aşk için virane oldum. Aman aman bir anı aşk ömrüme divane oldum. Muhtemel aşk için virane oldum. Aman aman bir anı aşk ömrüme divane oldum. Dobré ráno, Šukru. Dobré ráno. Šukru? Prepačte, pane, prosím. Ojo, Šukru, nie je to tak, ako si myslíte. Ja si sadnem dopredu, aby to nebolo trápne.
Dnes je naozaj dobré počasie. Je trochu chladno. Hoho, bolo už aj horšie, toto je nič. Však, Omer, Áno, áno. čo poviete na to, keby sme sa zastavili tam, kde robia tie dobré sendviče? Tebe veľmi chutia. Môžeme si tam dať sendvič? Už sme to prešli. Ale ujo šukru, vráťme sa tam. Mohli by sme, ale pozri sa, aká je premávka, Defne. Defne, ja nie som hladný. Omer, vieš, že stojím pri tebe. Uvidíme sa. Uvidíme sa. Slečna Jasemin, čo vám je? Poď. To, čo ti poviem, bude medzi nami. Passionis stratil Biagina. Čože? Najväčší zákazník. Ak Biagino odíde, Skrachujú. Čo spravíme? Neviem. Celá výrobná linka. Pracovníci, ktorí stratia svoju prácu. Objednávky od Ulises nám nestačia však? To určite nie. Za 4 mesiace musíme nájsť zákazníka, ktorý bude odoberať toľko ako Biagino. No a... Povedali ti niečo ohľadne jarnej kolekcie? Vezmú ju. Nepovedali, ale zoberú ju. Musia ju vziať, máme predsa zmluvu. Hovorím si, že na jar im predstavíme niečo také, aby chceli s nami pokračovať, neviem. Prečo nie? Ako vravíš? Budeme pracovať tak, že pripravíme kolekciu, z ktorej im padne sánka a potom by to šlo. Vieš, čo ty myslí? Musí to byť kolekcia oveľa lepšia ako tie doteraz. Najlepšia, chápeš? No a potom, keď ju uvidia... To je slovo dobytky. Spravíme to. Spravíme to. My to spravíme. Vyriešime to. Bude dobre. No jasné. Prečo by nebolo? My sa z toho vykrútime. Podľa mňa to vyjde. Presne tak. Prežili sme toho už veľa. Je to pravda? Poď. čo sa deje? Asi je nejaký problém. Dáme sa dokopy. Na teraz nie je žiadny problém, nerobme paniku. Nech si nikto nič nenamýšľa. Dobre, Passionis je stále na nohách. Sinan, neblázni. Myslela som na teba. Prepáč. Odkiaľ si to počula? Nemôžem povedať. Firemné tajomstvo. Toto je firemné tajomstvo. Áno?
Ak si sem prišla z profesionálneho dôvodu, tak prosím, stačí. Mám prácu, rozumieš? Syna, nerob to, prosím. Netráp sa tak. Pozri, my v Sherry spravíme všetko, čo bude v našich silách. Teda, ak budete niečo potrebovať. Nie, Jasmín, vďaka. Mám prácu, prosím. Biagino nepredlžuje zmluvu. Pravda. Toto si sa včera dozvedel? Presne. Galo príde zajtra k nám do firmy. Ja ti dám vedieť. Možno sa vám podarí sa s ňou spojiť. Niečo spravíte. Možno vám to pomôže. Je oveľa vplyvnejšia ako Biagino. Podpíšete s ňou zmluvu a Passioni sa zachráni. Daphne, už mi nehovor informácie z firmy, kde pracuješ. Ty pracuješ pre Sherry. Nie je to správne. Kvôli tebe. Viem, ale nie je to správne. Už to nerob. Nechcem to ani počuť. A ani mi to nehovor. Ty nerozumieš, že mi okrem teba nezáleží na ničom. Deria, spoj ma, spoj. Pronto? I perché allora? C'è un contratto. Sì. Sì. Ma non c'è niente da fare? No. Le auguro una buona giornata. Derdim var artık tutamam içimde. Gitsem nereye kadar, kalsam neye yarar? Hiç anlatamadım, hiç anlamadılar. Herkes neden düşman, herkes neden düşman? Unuttuk hepsini, Nuh'un nefesini. Gelme yanıma sen, başkasın ben başka. Derdim var artık tutamam içimde. Gitsem nereye kadar, kalsam neye yarar? Kontrakt je zrušený. Nechcú ani našu jarnú kolekciu. Žiadne 4 mesiace. Od tejto chvíle musíme všetko zastaviť. Zastavili akýkoľvek odber. Je koniec.